No čo spálené ksichty, dneska sme na Grape, idem si zase vyhľadnúť nejaký more prácu alebo čaje, ktorý more vymalujem fasadu na bielo. To si pod so mnou, je? Tak jemu akože reálne treba SPF-ko. To sú plachty, nie že odletíš. Ale ty už, nie je to naše prvýkrát, že? Nie je to naše prvýkrát. Á, nožky? Jak stále, daj na nožky. Som bol u teba. Áno, hej, ale to teraz natáčajú, teraz to nehovorím. Ježiš, prepáč. Počkaj, ideme prst za prstom, dobre? Prestek. Krásne ti tam nastriekam na tie tvoje pekné kerky. Takto, tak len odíď preč, tak. Dám ti trošku, dobre? To len aby si vedel, to je SPF-ko, dobre? Čau. Ja aj pracujem v Lidlu. Potom vieš, že tie produkty sú dobré. Ja ich objednám. Á, má Lidl klobúk, náš človek, more. Chápeš, on je od nás z Lidlu, z Húdu. Už si konečne ostriekaný. Máš to tam. Máte to tam. Tak, druhá ruka. Páči sa. Máš to tam. Super. A bav sa. A ty tu nebudeš len tak stať. Aj tebe treba SPF-ko na písky. Bo bledý si veľmi. A teraz môžeme ísť za živými.